Tak dnešný zápas z nášho pohľadu vlastne nedopadol dobre, pretože my sme tu prišli jednoznačne vyhrať. Bohužiaľ sa nám to nepodarilo. Musím uznať, že po veľmi kvalitnom výkone domácich hráčok. Bohužiaľ aj napriek tomu, že v úvode sme začali celkom dobre a ten úvod myslím, že aj keď s viacerými nepresnosťami domácich nám vyšiel. Vyhrávali sme tam úsek 6-1. Potom bohužiaľ prišli 2-3 chyby, ktoré nás nejako rozhodili, rozladili a od tej doby vlastne nejak sa naša hra, naša koncepcia rozpadla. Čiže z tohto pohľadu bohužiaľ, ale gratulujem domácim, lebo myslím si, že zaslúžene získali ten bod. Toľko asi z našej strany. Ja každopádne som rád za ten predvedený výkon a za určite ten bodík, lebo myslím si, že Michalovce boli v dnešnom zápase favorit a ešte po tom našom sobotnejšom výkone možno, že o to trošku viac ešte. Ale ako fakt dneska klobúčik dole, kočky sa z toho, alebo sme sa z toho vyhrabali v podstate za 3 dní, trošku sme popracovali na defenzíve a si myslím, že tá nám fakt išla 60 minút a určite tá spolupráca s Dolákovou, že si myslím, že najlepší výkon určite v tejto sezóne a po tom úvode, ako bolo spomenuté z toho 1-6, pomaličky sme sa aj strelecky do toho dostávali a teba by dostávali nejakú takú istotu a pomaličky sebavedomie a ten záverečný gól, myslím si, že nám obrovsky pomôže a ten bod, ja si myslím, že my to môžeme považovať ako za víťazstvo v dnešnom zápase.